Čaute ľudia, dneska si zahráme Hello Neighbor. Bohužiaľ, ešte nebudeme prestávku, ale niekedy budeme. Zahráme si Hello Neighbor 2. Slúbil som vám to už tu viete, už som vám to dlho, sľuboval a nič. Tak vám to teraz splním a dneska si zahráme Hello Neighbor 2. Nemôže byť úplne jednotko, lebo neviem. A blížia sa Vianoce a za chvíľočku budeme na Rilgiku merch. Tak napíšte Rilgi, Dávid a Magika v poznámka Rilgik a uvidíte tam môj merch. Teraz ešte nemám, lebo ešte nenaschádam, ale za chvíľočku aj bude. Prepáčte, ja musím ísť odejít, lebo ja musím ísť od hlavy. Toto, viete čo? Ja musím... Počkať, ja musím toto... Lebo od začiatku hral som tu, ale nedostal som tú hru, ale... Teraz už mám, už mám dávno, ale... Tak uvidím, už som všetko zapol, už som to raz prešiel a tak aby sme, tak ideme to s vama, dáme to, ak sa to načíta konečne, no a dávajte lajky a odbery, lebo aj s Martin bolo video, už neviem kedy to bolo, ale neviem či už je na mojom YouTube kanálu novom, ďalšom, ale no. To čo je? Nie. Olej, počkajte, jak som to tu. Nie, to už konec. Jazyk, ovládanie. Ovládanie chcete resetať veškeré hranie. Áno, doma, teraz to pôjdu. No dobré ľudia, za chvíľočku. Včera tu máte naplánované videjko, to vám nepoviem, ale vyjde to videjko, ale nedali sme včera, lebo sme sa zabali. Dali sme si trošku prestávku, sme si dali od toho a keď už bude, ešte vám bude posledné video, tento týždeň pôjdem na Mona, takže to bude posledné videjko. Ako si môžete všimnúť, hráme za novinára a vyšetrujeme také veci, ako to je Hello Neighbor, miesto tam má oni, kávičku, to je kamera, tú kameru mám, ja si to vlastne bude stať, že som nepamätám si to fungovanie, no. Matica, napíšte do komentárov, aký by sme jej dali meno. Daj dobrý sused. Nie, dobrý, ale... O nie! Ukrasił! Dobra, o, to bolelo. Dobra. To už si ako trošku pamätám, toto si pamätám. Ja dělám veci, ale ako to musím dělat, to som všetko. Nie, ale prečo neviem, ale kde mám to? Dobre, mám komentáře.
skok, a teraz. Nie wiem, co się da, a teraz. Już na nowinach teraz. Ona u nas, kurwa. Znaczy na zakupy, nie do piwnicy. Do piwnicy. No nic. O, to są gdzie probili, to już nie pamiętam. To już nie pamiętam, fakt. To są gdzie probili. Kało mu, to asi mesto. Kało nam dzwoni. Co za nami są takie kamery? Czekaj. Proszę pamiętam. To je oni. Tam mi tako. Nie! A to bude asi nová časť? Neviem. Ale asi. Tam je minko si všetko, aby to je emulovala. Ty to nechcem? Dám, že... Aha. Počkaj, si na niečo prišiel. Dobre, čo? Doberiem. Doberiem. Takže tam máme ísť teraz tam, alebo... Ale čo ide? Ale jak to ide? Jak to špíkuje? Wiecie co? Chyba śpiesz? Jak sobie jesteś tak? Tak? A tak, tak samo tutaj. Jak się stąd tak, jak się ja już sobie będę. No my tutaj wideo, bo YouTube zakazał dwa wideo, raczej nie. A no to może inna czytanie. Ale jak sprawa być to samo, już się będzie oglądać. Poczekaj, ja na pewno.
ľudia. Viete čo, strihnem to. Dobre ľudia, dal som, už som zabudol, dobre, pomenil som sa, ale už to je. Takže, tu si zoberiem. Tie ležičky. Ďakujem. A tie nůžky použijem, že... Nie. Mám počkaj. Mám to. Som sa naučila, ako sa beží, konečne. Som išla pomaly. Nekúkať Robert, nekúkať sa. Ale som si pozrel video, že keď odstrie, tak ten policajt pôjde ľúka na hlavu. Takže to bude hrať. Ale musím bežať. Tak. Bežím. Sakra, sakra. Aha. Čo, ja idem večer. Ja sa idem po... Počujem ho. Počujem ho, on je tu. Je tu. On je tu. Ja ho počujem. On je tu. On tu beha. Ja som počul teraz z dvere. A to chodí. Jeho možná nepočujem. Na 100%. Dobre. Nie. Odaj. Viete čo ľudia? Uvidíme sa, či v ďalšom videu. Dávajte lajky a odbery a čau.